pozrieme spolu, ako voláme časti nášho ľudského tela, z čoho sa naše ľudské telo skladá. Takže na začiatku samozrejme vrch nášho ľudského tela tvorí hlava. Potom môžeme ísť takto podľa tohto obrázka, hej, prsia, brucho, pupok, každý z nás má pupok, niekto ho má dnu, niekto ho má von. Ja mám napríklad teraz momentálne dnu, ale pred pár mesiacmi som ho mala von. Toto celé voláme pás. Toto naše celé telo sa volá postava. Na rukách máme dlaň. Potom sú to genitálie, muži majú iné genitálie, ženy majú iné genitálie. Každý z nás má stehno, koleno, toto vzadu sa volá lítko. Každý z nás má členok. Spodok nohy sa volá chodidlo. Takisto máme aj na ruke, aj na nohe prsty. Hej, ten najväčší prst sa volá palec. Toto celé voláme noha. Teraz ideme odzadu. Takže každý z nás má krk. Táto celá veľká plocha sa nazýva chrbát. Potom máme dve plecia, rameno, lakeť, predlaktie, zápestie a zase máme na rukách palce, prsty. Toto celé sa volá od pleca po dlaň, toto celé sa zase volá ruka. No a každý z nás má zadok. Na nohách máme nielen chodidlá a palce, ale zadok nohy, spodného chodidla, alebo tak možno sa volá peta. Peta, hej, čiže nezabúdajme A s dvomi točkami čítame ako E. Teraz sa poďme pozrieť na našu hlavu. Každý z nás má vlasy, potom máme obočie. V dnešnej dobe si ženy dávajú vytrhať obočie a dávajú si ho tetovať. Myslím si, že to nie je správne. Každý má byť taký, aký sa narodil. Každý z nás má oko. Pozor na množné číslo. Máme jedno oko, ale máme dve oči. Čiže pozor na ten plurál. Každý z nás má nejaký nos, každý z nás má pery, potom máme na tvári líca, čiže líce. Každý z nás má ústa, bradu, brada, jazyk, zuby, o ktorých sme sa pred chvíľou rozprávali. Každý z nás má ucho a máme pozor, zase množné číslo sú uši. Čiže ucho, uši. My ženy si malujeme aj myhalnice, niektoré si dávajú umelé, lepia si a tak ďalej. Čiže môžeme mať myhalnice a čelo. Napríklad niektorí ľudia majú vysoké, niekto nízke čelo. Ja mám napríklad vysoké čelo. Čiže pozrieme na množné číslo. Ešte raz oko, tvar množného čísla sú uši, ucho, uši a slovo ústa a prsia sú pluráli a tantum. To znamená, že sú stále v množnom čísle, i keď myslíme, že máme len jedny ústa. Hej, ale je to ako keby množné číslo. Prsia takisto. Dobre, teraz si teda skúsime v tomto cvičení 12 urobiť množné číslo. Ako bude množné číslo? Máme jeden členok a máme dva členky. Tam O vypadne. Poďme spolu. Máme jedno lítko a máme dve. Lítka. Áno, lítka. Hej, lebo to lítko, to mesto, tie mestá, tie lítka. Dobre, jedno stehno, dve. Stehna. To bude dlhé A, stehná. Hej, lítka, krátke, pretože prvé je dlhé I a potom bude krátke A. Sme si hovorili, že dve dlhé by nemali ísť po sebe. A stehno, krátke E, stehná, tak preto bude na konci dlhé A. Prst, finger, prst. Prsti. Prsty s tvrdým I, hej, lebo je to ten prst, ten dub, tie duby, tie prsty, hovorili sme si. Lakeť, vidíme, že E vypadne. Lakeť je to ten lakeť, je to ako Lakte. stroj, lakte a napíšeme L-A-K-T-E. Napíšem vám L-A-K-T-E, lebo E zmäkčuje, takže preto to prečítame lakte. Ale keď je jeden, tak je lakeť
preto tam musí byť na konci ť mäkčeň, aby sme to prečítali mäko. Hej, čiže lakeť, lakte. Noha. Ako bude množné číslo, máme jednu nohu a máme dve Nohy. nohy s tvrdými, hej? Lebo je to tá noha, tá žena, tie ženy, tie nohy. Krk. Ten krk, mužský rod. To je ako dúb. 2 krky. Áno, krky, tvrdé i. Chodidlo. To chodidlo. Chodidla. Chodidlá, dlhé A na konci. Koleno. Колена. Kolena. Zase dlhé A, hej? Kolena. Dlaň, to je aj vzor. Sme sa učili v ženskom rode. Дыня. Dlanie. Hej, napíšeme zase bez mekšenia. D-L-A-N-E. Dlanie. Ruka. Ako bude množné číslo. Ruky. Áno, lebo je to ako žena, ruka, ruky, ženy. Rameno. Ramena. Ramena. Peta. To je tiež ako žena. Peta. Tá. Pety. Tvrdé I, hej. Žena, ženy, peta, pety. Plece. Pleci? Je to, Plece. to plece. To je ako to srdce. Aha. I A. Plecia. Hej, lebo srdce, srdcia. Plece, plecia. Hej, je to stredný rod, je to plece. Podľa vzoru, skloníme toto slovo podľa vzoru srdce. A máme jedno srdce, dve srdcia, jedno plece, dve plecia. Preto bude koncovka IA. Pera. Tá pera. Ženský rod. Пери. Pery. Hej, žena, ženy, pera, pery. Dobre, líce. Lícia. To je výnimka, tu bude A. Hej, líce, líca. Máme dve líca. Hej, malo by to byť to srdce, líce, ale je to koncovka iba A. Hej, čiže dve líca. Ucho, hovorili sme si, to je špecifický tvar. Ucho. Uši. Uši. Myhalnica, to je ako ulica. Механици. Nie. Jedna ulica, Myhalnice. dve ulice. Jedna myhalnica, dve Механици. myhalnice. Oj. E. Hej? Механица. Lebo je jedna ulica, dve ulice. Tak preto je jedna myhalnica, dve myhalnice. E na konci. Brada. Brady. Áno, tá brada, tá žena, tie brady, tie ženy. Oko. Opäť špecifický tvar. Hovorili sme si pred chvíľou. Oko a ucho majú špecifické tvary množného Oko. čísla. Oči. Oči. Hej, oči. A zub? Dent, zub? Zuby. Áno, zub je ako dub, duby, zuby. Hej, čiže tvrdé I na konci. No čo myslíte, ťažké? Pamätáme si ucho, oko, špecifické tvary a líce, líca. Ešte to by mohlo byť tiež špecifický tvar.